Halo, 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 29.9.2025. No a dnes iba také krátke video, pretože už mám dosť vyrozprávaný a vyspievaný hlas. Chcela som vám povedať, že som sa pozerala na mapu Slovenska, teda nie na mapu, ale na astrológiu Slovenska. A je tam teraz tranzit, vlastne Mars prechádza druhým domom financií. Takisto je tam aj čierna lunička. Takže preto sa ozýva strašne veľa ľudí, ktorí chcú vedieť, ako ďalej fungovať a čo sa bude zjavovať v tematike financií. Tento tranzit tam bude až do nejakého tuším 5. oktobra ešte tohto roku. To zmizne, potom sa Mars pohybe do 3. domu, kde bude vlastne ako keby tak trošku účinkovať v tematike komunikácie a možno aj súrodencov. 3. dom sú aj súrodenci, samozrejme krátke cesty a tak ďalej. Čiže chcem vám povedať, že všetko sedí. Prosto nadmerne veľa ľudí teraz uvažuje, kde ušetriť a ako fungovať a čo proste ďalej. Povedala by som to tak, že niekedy možno podceňujeme našu intuíciu, ale častokrát to riešenie je zároveň veľmi jednoduché a proste stačí sa trošku tak ustabilizovať, zvnútorniť, ukľudniť, pretože problém nikdy nevyriešime na úrovni, v ktorej vznikol, ale potrebujeme byť v kľude. Takže takto. Veľa ľudí teraz rieši samozrejme aj únavu, aj zdravie. A severný úzol, ktorý je vo vedickej astrológii vo Vodnárovi, tak vlastne tróni ako keby v tej slovenskej mape prechádza cez 6. dom, ten tranzit. Čo to presne znamená na kolektívnej úrovni že 6. dom sa spája aj so stereotypmi a s rutinou. Veľa ľudí naozaj rieši, ako nielen fungovať v práci, ale ako fungovať celkovo v tom živote, ako si zorganizovať čas, ako mať čas viac sám pre seba. V 6. dome máme aj zdravie, samozrejme. Takže nakoľko si vieme nájsť čas sami pre seba, natoľko sme aj zdraví. S týmto sa nedá nič robiť. Prosto ľudia niekedy sa dajú do pozície autopilota a chcú ísť úplne na plné obrátky, ale zabúdajú sami na seba. Takže to je ďalšia pripomienka na to, že áno, začína byť chladnejšie, začína byť iný čas. Dajte si tú námahu a postarajte sa o svoje telo. Bodka. Alebo aj vykričník. Chiron tróni teraz v tranzite prechádza cez náš 8. dom, čo znamená aj rôzne takéto korupcie vychádzajú na povrch. Korupcie, škandály, kde sme sa tu dostali. Všetko skryté vlastne, čo nám, Slovákom, spôsobovalo alebo spôsobuje rány, tak ako keby sa tam otvára cez ten tranzit toho Chirona. Je to veľmi zaujímavé, ale všetko sedí. Naozaj všetko sedí. Naviac Slovensko má 6-kovú vibráciu, ktorá je spojené s tradíciou, rodinou. Takže všimnime si, že áno, naozaj proste politikom sa to podarilo ukotviť do ústavy, že je iba muž a žena. Žiadnych, neviem koľko, 70 či koľko to má byť tých pohlaví, ktoré proste si ľudia tak nejak vymysleli, že asi toto je tá pravda. Ale bolo to presne na deň Kohúta a teraz ešte stále vlastne sme v mesiaci Kohúta, takže ten Kohút čistí rád od toxicity. My Kohúty, my neznesieme toxické prostredie, my potrebujeme nejakú čistotu,
my triedíme veci, kohút to je prehnaná analýza, je to proste ten mäkký novikov, to sú vlastne aj šperky, takže áno, je to tak, proste táto prehnaná analýza môže spôsobovať strašné turbulentné tlaky v hlave a my kohúti naozaj vieme sa prerozmýšľať a vieme aj ochorieť z toho, niekedy stratíme celkový obraz, pretože sa chceme vymáchať v tých detailoch. Takže vlastne všetko sa čistí, triedi, proste triedia sa odpadky na rôznych úrovniach, emocionálnej, mentálnej. A vlastne ja som sa musela smiať, pretože v ten deň, kedy sa tá ústava, ako keby sa podarilo tým politikom to takto zakotviť do ústavy, že je iba muž a žena, a nie je tam proste žiadnych 70, neviem koľko pohlaví. Tak boli to práve aspekty kohúta, deň kohúta, mesiac kohúta, rok hada samozrejme. Takže ten kohút ako keby spúšťa aj nejaký žád, áno. Takže bolo to celkom presné a Slovensko má šestkovú vibráciu, takže tým pádom sa tu ako keby horšie prijímajú takéto zákony ohľadne tých LGBT skupín a tak ďalej a tak ďalej. Takže áno, sedí nám to, všetko nám to sedí, aj podľa astrológie, aj podľa numerológie. Samozrejme, vedeli by sme ísť ďalej. Sme v roku hada, sme v deviatkovom roku. Veľa sa ukončuje a veľa ľudí už nechce žiť v týchto tlakoch a v týchto rôznych, či už sú to zlé vzťahy, toxické vzťahy, manipulátorské vzťahy, sťahujúce vzťahy, niečo, čo ich tam sťahuje tých ľudí, alebo prosto ľudia sa veľmi zamýšľajú aj práve nad tou rutinou. Ten severný úzol tam aktuálne prechádza cez ten 6. dom práce, zdravia, rutiny, stereotypov. Áno. Tam je strašne veľa tém v tom 6. dome. Takže áno, sedí nám to deviatkový rok ukončenia rôznych starých vzorcov, ktoré tu boli. Ľudia už nechcú makať ako fretky, už nechcú sa zničiť ako v minulosti to ľudia považovali za normálne, tak dnes už ľudia sa zamýšľajú, že toto predsa nemôže byť ten život. A tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne všetko nám sedí, ten Matrix je nejakým spôsobom napísaný. No a nám sa pokazil výťah, teda presnejšie prasklo nám potrubie tuto v našej bytovke. Takže jedného dňa prišiel výťah, ktorý sa otvoril, bol bez svetla a kvapkalo z neho. Bolo to presne v tom období, na ktoré som ja upozorňovala, 24. september, kedy sa začalo to pnutie Mars, Pluto s kvinkuxom na Urán, takže 3 silné planéty: Mars, akcia, Pluto, transformácia, Urán, revolúcia. Vlastne tam vytvárajú ešte stále ten tlak, už nie je tak evidentne, už to tak pomaly ide ďalej, ale predsa len tuto proste prasklo potrubie a momentálne ten výťah nejde. Čo je ale zaujímavé, čo som si uvedomila dnes, keď som kráčala po schodoch s nákupom, totálne spotená a unavená. A uvedomila som si, že ten výťah vlastne má značku kone. A myslím si, že je tam aj pečiatka koňa v rámci toho roku, ktorý je tam napísaný, že vznikol, bol vyrobený ten výťah. Takže čo chcem povedať je, že ešte aj toto sedí, pretože už pomaly sa nám štartuje rok ohnivého koňa, ktorý odštartuje vo februári 2026. Je to tak, že už vlastne ten had v tej zime sa s nami bude lúčiť a bude sa pripravovať veľmi turbulentný čas, kedy sa všetko zrýchli.
A bude tam tematika slobody. Samozrejme, kone majú radi slobodu, milujú slobodu, sú to trošku tvrdohlaví ľudia. Ale koňa, keď pustíte do divočiny, on sa neobzerá, on cvála. Takže myslím si, že veľa ľudí sa bude naďalej oslobodzovať od rôznych toxických vzťahov, manipulátorských vzťahov. To je to, čo som aktuálne teraz robila. To som vám hovorila 10 výkladov len na manipulátorské tieto vzťahujúce deštruktívne vzťahy. Takže to je to, čo sa naplno vlastne ako keby rozvinie budúci rok, tá tematika slobody, akým spôsobom žijeme, čo pre nás znamená sloboda a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne áno, je to tak, čiže všetko nám sedí. A som sa pousmiala vlastne, že áno, že tento náš výťah pravdepodobne ešte predtým, ako príde ten jeho čas, pretože má názov Kone a je skonštruovaný v konskom roku, tak pravdepodobne musí nastať nejaká náprava a nejaký reset. Takže aktuálne proste sú zatopené aj nejaké pivnice, je tam strašne vlhký vzduch, tak sa to celé vetrá. A celé vlastne to pekne nadväzuje aj na tú kvadratúru, ktorá tam vlastne bola v tomto období. Toto také pnutie, ktoré proste sa tam objavilo skrz Mars a Pluto, áno, naozaj mohlo spôsobiť aj to, že nejaká rúrka tam praskla a napojené je to na tematiku vody. Samozrejme, máme tam aj to spojenie Saturn, teda Neptún, Saturn. Myslím, že ešte stále sú ako keby spolu, takže aj toto niečo vytvára. Čiže veľa vecí sa teraz deje takýchto transformačných, zaujímavých. No a všetko to je napojené vlastne áno na ten Matrix a na tú astrológiu. Tak či tak proste myslím si, že pokiaľ nespoznáme sami seba, ako fungujeme my a čo je pre nás dobré, tak sa nevymaníme vlastne z tých svojich pomyselných kolečiek, v ktorých proste niekedy tak úporne sme. No a čo mne teraz pomáha veľmi je kniha, ktorú načítavam pre vás do členskej zóny. Je to proste z tematiky kabaly a z tematiky snov a z tematiky snívania. Takže ako veľmi veľa sa učím, veľmi veľa odhaľujem, naplňa ma to, milujem tieto taroty, pretože je v nich napísaný celý vesmír. Učím sa nové veci a samozrejme si musím dávať pozor aj ja, aby som sa nedostala do nejakého vyhorenia, pretože častokrát áno, idem aj ja na doraz tým, že ma to baví, tak ma niečo pohltí a niečo čítam do noci alebo študujem nejaké karty do noci, pozerám nejaké videá dôležité do noci. No a potom na druhý deň samozrejme to cítim, takže musíme si to tak ako keby postrážiť a vedieť, kedy už je dosť, samozrejme. Takže chcela som vám iba povedať presne to, čo vám aj odkazoval Jackovský, čo všetkým odkazoval Jackovský v tých videách. Ja len zhrniem niektoré z jeho myšlienok pre ľudí, ktorí možno ho nepozerajú a nerozumejú poľštine, tak budem sa to snažiť nejako zhrnúť, aby ste mali z toho aj vy nejaké review, ako sa hovorí, nejaké ponaučenie. Takže Jackovský hovorí, že rozprával tam naposledy o nejakej svojej nehode, ktorú proste mal na určitom kruhovom objazde, kedy ho zroloval, zdemoloval skoro kamión
a mal aj zdemolované auto, viezol proste v tom čase dceru s priateľom a ešte s niekým, niekoho tam mal tretieho na sedačke a išiel potom druhýkrát cez tú istú trasu a hovoril tej manželke, že pozri sa, tuto som skoro zomrel, tuto vtedy dcera mi povedala, pozri sa na ten krásny mesiac, je krásny spln. A on nejak stratil pozornosť a proste už len počul trúbenie kamióna v tom čase. Takže druhýkrát, keď išiel vlastne okolo tohto miesta, tak znovu ako keby na to spomínal. A stalo sa to, že zasvietila na tom semafore zelená a on nejak mu to ten vnútorný hlas povedal, že tam nemá ísť a že má počkať. Takže prešiel paradoxne na červenú na predchádzajúcom semafore, tak manželka na ňo kričala, že čo ty robíš? Zase proste ten istý kruhový objazd. A prešiel na červenú, ale keď mal zelenú, tak ako keby ho niečo zastavilo. A takto sa prehnalo nejaké auto, takže by ho to zrámovalo. Jackovský ale časom zistil a hovorí, že nie je dobré, keď máme takéto traumy, si ich zvedomovať a už vôbec nie je dobré o nich nahlas rozprávať. Takže chcem vám povedať, že čokoľvek ste zažili zlé a čokoľvek vlastne máte takéto traumatické, keď to budete stále o tom hovoriť a omierať to, tak vy sa dostávate do tých istých vibrácií. Prosto, áno, je to tak, dostávate sa do tých istých vibrácií tým, že si to zvedomujete, tak vlastne je možné, že si to máte aj tendenciu pritiahnuť. Takže Jackovský dáva tam odkaz ľuďom: prestaňte sa sťažovať, prestaňte si zvedomovať nepríjemné veci, povedzte si dobre, stalo sa mi to a choďte ďalej a snívajte o nových. Takže to je aktuálne to, čo ja teraz robím. Kade chodím, tak nemôžem napríklad zaspať, tak snívam o tom, čo by som chcela. Prosto niekde čakám, snívam o tom, čo by som chcela. Väčšinou, keď sa ale stretnú ľudia, alebo niekto mi zavolá, taký, kto ma dávno nepočul, tak ľudia majú tendencie nahadzovať to, čo sa im nepodarilo a nahadzovať tie sťažnosti. Takže všimla som si, že v tom sme veľmi nevyspeli a veľmi takí nevedomí, pretože vlastne tým si stále zvedomujeme to, čo nemáme, to, čo by sme chceli, ale nemáme. Takže vlastne je dobré hovoriť o príjemných veciach a nezostrvávať dlho v tých chmúrach. Je dobré o nich povedať raz, niečo sa z toho naučiť, ale neomieľať to stále dookola. To je to, čo ja sa snažím teraz nejako tak pretočiť v mojom živote. A v momente, keď niekto povie, pamätáš sa a chce si zvedomovať niečo negatívne, tak to zastavujem proste. Pretože áno, nás to vracia do toho negatívneho a my to potom cítime na tele a proste má to takto tendenciu fungovať. Ďalšiu vec, na ktorú by som vás chcela upozorniť, je vec, ktorá tiež sa mi stala nedávno. Všimla som si, že človek, keď sa dostáva na tie lepšie vibrácie a vyššie vibrácie, tak ho vesmír otestuje. A väčšinou, keď som v tých dobrých vibráciách a idem, dajme tomu, z plávania alebo proste niekde z výletu, ideme proste tak, že sme boli preč a vraciame sa, tak zvykne nám volať nejaký spam napríklad. Áno. Takže tieto neznáme čísla už vôbec nedvíham. Absolútne nie. Mám uložených aj kuriérov. Samozrejme, niekedy sa to so mnou ešte zahrá, že minule som takto vypla kuriéra. Ale nakoniec oni, tí kuriéri, to aj tak dajú do Alza boxu, keď to je proste zaplatená zasielka, tak oni to tam proste dajú, alebo to donesú na druhý deň a tak ďalej, takže nie je sa čoho obávať. Každopádne veľa neznámych čísel mi zvonilo a
a vždycky v taký dobrý moment. Všimla som si, že ako keby to ten vesmír chce otestovať. Takže to je prvá vec. Nedajme sa rušiť z tých pekných chvíľ a uvedomujme si, že do čoho nás aj ťahajú ľudia a do čoho sa ťaháme aj my sami. Ďalšia vec je, že keď sme na tých dobrých dráhach a chceme už ten život nejakým spôsobom inak naštartovať, tak sa stáva to, že niekedy nás kontaktujú aj ľudia z našej minulosti. Tu je tiež veľká pásca, pretože vás to ako keby, vy sa síce potešíte, že OK, niekto na mňa myslí, ale častokrát sme veľmi naivní, pretože tí ľudia, ktorí nás poznajú z minulosti, tak oni nás poznajú z toho starého formátu. Niečo z toho starého ja si chcú zvedomiť. No a častokrát sú potom prekvapení, keď sa to nedieje tak, ako oni sú zvyknutí na to staré naše ja. Áno. Takže nastane proste potom taká šoková reakcia. A áno, aj na to si musíme dávať pozor. Tým, že vlastne ako keby sa vrátime do toho cyklu, tak zase nám len niekto hovorí a pamätáš sa, boli sme tam a pamätáš sa a vy si znovu tie spomienky obnovujete možno aj z minulosti, ktorá nie celkom bola pozitívna. Takže vlastne na to by som vás tiež chcela upozorniť, že jednoducho niekedy naozaj, keď sme na tých už dobrých plynutiach, tak vesmír nás má tendencie otestovať, že či naozaj, či sa nenecháme strhnúť a či to myslíme vážne. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, je, čo som čítala u Alberta Willoldu, vlastne praktikovanie istoty. Takže keď sa pre niečo rozhodneme, tak mali by sme už vysielať istotu. A nemali by sme mať strachy a stále si zvedomovať zadné vrátka. Keď sa nepodarí, budem robiť toto. Keď sa ľuďom nepodaria vzťahy, niekedy si povedia, no dobre, tak ja neviem, tak niektoré ženy fungujú aj tak, že sa vrátia k tým predošlým partnerom, čo je úplná katastrofa. Takže Alberto Willoldo hovorí, trieštiš energiu, keď sa zaoberáš strachmi a zvedomuješ si vlastne ako keby tie strachy a trieštiš energiu. Môžeš to venovať ako keby dopredu tomu svojmu projektu a áno, často preverí, uvidíš, často preverí, že či áno alebo nie. Ale častokrát tam musí byť aj vytrvalosť, musíme pri tom niečo urobiť. A zase práca s myšlienkami. Nakoľko sa necháme stiahnuť sami sebou a zase aj okolím. Áno. Takže to je ďalšia vec. Ďalšia vec je, že keď sme na tých dobrých dráhach a dobrých plynutiach, tak by sme mali byť obozretní a ako keby si dávať pozor, čo komu hovoríme, pretože niektorí ľudia sú nečistí, nečestní a skresľujú informácie, posúvajú ich ďalej v inom formáte a vy zasadzujete dôležité semienko, dôležitý zámer. Niekto vám to rozgosypuje, rozanalizuje, proste ako keby vám to znehodnotí. Takže na toto si tiež dávajme pozor, že komu áno a komu nie a tak ďalej a tak ďalej. Prosto áno, je to tak. Navyše Slováci si strašne závidia, o tom som už hovorila. Takže na to, aby sa nám darilo, musíme pestovať úprimnosť sami voči sebe, či sme urobili preto maximum, aby sa náš život nejako pretváral. Proste túžba rásť a vôbec mať otvorenú myseľ. My môžeme tie informácie vytiahnuť aj z absolútne iných sfér, tým, že sa uvoľníme, pohrúžime do spánku a prosto tak. Takže toto boli moje rady pre vás. Naozaj všetko sedí. Ja sa už pre dnešok s vami rozlúčim, aby som zase to neprehnala.
A v každom prípade pozorujte svoje myšlienky, nebuďte dlho v tomto sťažovaní, vytvárajte krásne svety, ale aj preto niečo robte. Snažte sa zlepšovať a proste sledujte aj, kde vás to ťahá, po čom vaše srdce túži. Dovoľte si snívať ako dieťa, pretože aj Ježiš povedal, že len tí, ktorí budú ako deti, budú vpustení do kráľovstva nebeského. Takže buďme dieťaťom, buďme čistým dieťaťom, aj sami voči sebe, aj voči iným. A ja vás už pozdravujem. Keby ste chceli nejaký taký hlbší výklad na vašu konkrétnu otázku s kompletným vašim kódom, rozborom astrológie alebo genových kľúčov, alebo ja to viem tak proste pospájať všetko, tak mi píšte. Ja teraz som prešla na vedickú astrológiu, západnú astrológiu ja už nerobím, pretože som zistila, že vedická astrológia je oveľa presnejšia a začala som sa trošku venovať kabale a tam sú krásne hĺbky a krásne myšlienky a proste je to nádhera, že čo všetko sa tam objavuje. Takže je tam členská zóna pre vás, kde budem tam dodávať tie videá a v každom prípade moje tarotové výklady sú iné v tom, že viem vám to celé zlepiť do videa, ale viem prejsť všetky polička a z toho vám spraviť nejaký súhrn, dajme tomu hodinový, alebo niekedy aj hodinu a pol. Takže je to naozaj cenné video, si myslím, pretože na to, aby sme poznali odpoveď na tú konkrétnu otázku, tak musíme vlastne vedieť aj to, čo pramení z nás, ako je to pre nás dobré, áno. Takže je to tak, pretože systém je nastavený tak, že všetko musíš robiť podľa návodu, ale spoznaj seba a zmeníš vlastne svet. Takže majte sa krásne, ja sa s vami rozlúčim a pestujte si vnútornú silu. Bye bye.